Dovolíme si povedať, že premeškať si túto príležitosť by mohla byť škoda. Kryptomeny, ktoré Jackovia dokúpili, urobili 16-násobné a niektoré trojnásobné zhodnotenie. Táto suma bude opäť reinvestovaná naspäť. The Jacks reinvestovali určitú sumu opäť do svojho sebarozvoja, nakúpili 13 kryptomien po $20 a plus vyrazili mince na Solane, pridali likviditu a snažia sa neustále vylepšovať svoju využiteľnosť a dobrodružnú povahu. Ďalšie správy zajtra o 20:00 na Jack TV. Pre televíziu Jack TV Emanuela Jackson. Čaute všetci, sa dobre pripútajte, idem scénu 2.0.3.0, jeden ideš hýbaj, adoptuj. Dobre sa držte páni a dámy. Náš projekt zaznamenal od spustenia videa jeden nákup o veľkosti $1, čo je 1/2000. Počas tohto týždňa sme zaznamenali niekoľko veľkých aj menších nákupov a